Zdravím všetkých hráčov Vovka, ale aj iných hier. Moje meno je Ninjafish a chcel by som vám povedať jednu správu. Dneska končím s účtom Mr. Metilmaniak a presúvam sa na účet Super Simple Game, na ktorom budem natáčať napríklad videa z Vovka, Arctic Combat, Counter, GTAčko, Fable, ale aj možno Minecraft, ale aj iných hier. Dúfam, že na tento kanál mi dáte odber tak, ako tu. Neviem, čo budem robiť tam. Zatiaľ to je kanál s 0 odbermi a dúfam, že tí, čo ma tu pozeráte, že nezabudete na mňa, že bol som dlho neaktívny, ale teraz sa to zmení, pretože vlastne zase chcem natáčať. Bol som neaktívny skoro 2 mesiace, čože dlhá doba s jedným videom na kanáli. Mal som 152 videní, čo vám na to veľmi pekne ďakujem. A 5 odberov. Ale dúfam, že na tomto kanáli sa nebude dariť tak dobre ako na tomto. A na tomto kanáli Super Simple Game budú častejšie videá. Práve teraz som chorý, takže moje videá nebudú až také kvalitné, pretože som chorý a ani sa mi možno niečo nechce robiť. Ale presto budem natáčať videá. Takže v kanál budete mať v popisu videá, na ktorý kliknete a môžete mi tam dať odber. Nezabudnite pod to video napísať komentár, aký je váš názor, daj po prípade like, keď sa vám video nepáčilo, dať dislike, ale hlavne si pozrite ten kanál Super Simple Game, na ktorom dám ako prvé video z World of Warcraft. Takže zatiaľ sa majte a užívajte života. Čau.